Po vyše mesačnej prestávke sa medzinárodný motocyklový šampionát IMRC presunul na očarujúci maďarský okruh Pannonia Ring, pričom slovenskí jazdci tu opäť patrili medzi najrýchlejších. Napriek vysokým teplotám, ale aj technicky náročnej trati ponúkli preteky prekrásne súboje plné adrenalínu. Triedu Supersport 600 jednoznačne ovládol Slovák Lukáš Jasenský na Yamahe, medzi litrovými motocyklami zaujal v triede Superbike výkon Rumúna Roberta Murešana, pričom zo Slovákov najlepšie zajazdil Vlado Ruža na Kawasaki. V štokoch to bol zase Jaro Kamenický na BMW. Seriál IMRC 2013 pokračuje opäť o mesiac na domácom okruhu Slovakia Ring v Orechovej Potvoni. Po viac ako mesačnej prestávke medzinárodný motocyklový šampionát IMRC pokračoval na maďarskom okruhu Pannonia Ring. Triedu Supersport 600 jednoznačne ovládol Slovák Lukáš Jasenský na Yamahe. V kategórii štok 600 si víťazstvo v rámci slovenského šampionátu odviezol Martin Durdík. Medzi litrovými motocyklami zaujal v triede Superbike výkon Rumúna Roberta Murešana, pričom zo Slovákov najlepšie zajazdil Vladimír Ruža na Kawasaki. V štokoch to bol zase Jaro Kamenický na BMW. Seriál IMRC 2013 pokračuje opäť o mesiac na Slovakia Ringu. Po viac ako mesačnej prestávke sa medzinárodný motocyklový šampionát IMRC presunul na meďarský okruh Pannonia Ring, pričom slovenskí jazdci tu opäť patrili medzi najrýchlejších. Pre niektorých jazdcov dôverne známy, pre iných absolútna novinka. Navyše neskutočne horúci, keď vonkajšie teploty atakovali 40-ky. Taký bol Pannonia Ring pre súťažiacich v rámci 4. kola seriálu International Motorcycle Race Championship. Napriek vysokým teplotám, ale aj technicky náročnej trati ponúkli pretekárske súboje plné adrenalínu. Triedu Supersport 600 jednoznačne ovládol Slovák Lukáš Jasenský na Yamahe, keď po oba 2 dní bezkonkurenčne vyhral. V stokoch si víťazstvo v rámci slovenského šampionátu odviezol víťazstvo Martin Durdík, jazdiaci rovnako na motocykli Yamaha. Preteky litrových motocyklov sa stali korisťou Rumúna Roberta Murešana, jazdiaceho v triede Superbike. V tejto triede zo Slovákov najlepšie zajazdil Vlado Ruža na Kawasaki. V stokoch to bol zase Jaro Kamenický na BMW. Seriál IMRC 2013 pokračuje opäť o mesiac. Tento raz sa presťahuje na domáci okruh Slovakia Ring do Orechovej Potvone. Po viac ako mesačnej prestávke sa medzinárodný motocyklový šampionát IMRC presunul na maďarský okruh Pannonia Ring. Medzi najrýchlejšími nechýbali ani slovenskí jazdci. Veľmi pekný pretekársky okruh Pannonia Ring, ktorého takmer 5 km dlhá trať hostila už 4. kolo seriálu IMRC, bol pre niektorých jazdcov už z minulosti dôverne známy, pre iných absolútnou novinkou. Samotné preteky spĺňali všetko, čo od nich nielen jazdci, ale aj diváci očakávajú. Nechýbala poriadna dávka adrenalínu, ale ani množstvo súbojov kolo na kolo, a to aj napriek neznesiteľnému teplu, ktoré vládlo počas celého víkendu. Medzi šestovkármi svoju dominanciu opäť predviedol Slovák Lukáš Jasenský, jazdiaci triedu Supersport, pričom vyhral v oboch pretekoch. Všetko bolo tak, ako má byť. Musím poďakovať aj môjmu otcovi, ktorý je mechanik a ktorý všetko urobil na výbornú a vyhrali sme obidva závody aj v sobotu. To bolo trošku ťažšie, motorka až tak nefungovala, ale v nedeľu bolo všetko super. V stokoch si víťazstvo v rámci slovenského šampionátu odviezol Martin Durdík, jazdiaci rovnako ako Lukáš na motocykli Yamaha. Litre sa zase stali korisťou Rumúna Roberta Murešana a jeho Superbike BMW. V tejto triede zo Slovákov najlepšie zajazdil Vlado Ruža na Kawasaki. V stokoch to bol zase Jaro Kamenický na BMW. Seriál IMRC 2013 pokračuje opäť o mesiac, tento raz sa presťahuje na domáci okruh Slovakia Ring do Orechovej Potvone. Túto reláciu vám prinášajú Inmedia, Mabonex, G3+, New a Slovakia Racing, organizátor šampionátu IMRC.
druhú polovicu tohto ročného seriálu International Motorcycle Race Championship, ktorý je zároveň aj slovenským šampionátom pretekov cestných motocyklov, odštartovalo podujatie na okruhu Pannoniaring v Maďarsku. Neúprosná slnečná žiara a s tým spojené vysoké teploty, ktoré sužovali začiatku mesiaca august celú strednú Európu, neobyšli ani maďarský okruh Pannoniaring, kde sa zišlo viac ako 90 súťažiacich v rámci 4. kola seriálu IMRC 2013. Šampionát je, ako sme už spomínali, za polovicou. Pomaly, ale iste už ide do tuhého a vo všetkých triedach sa začínajú kryštalizovať favoriti na celkové víťazstvá. Nič však ešte nie je rozhodnuté a tak boje naplno pretrvávajú. Pre slovenských priaznivcov motocyklového športu je iste potešujúca skutočnosť, že naši pretekári tu nehrajú len druhé husle, ale sú v niektorých triedach dokonca na čele priebežného poradia medzinárodného hodnotenia IMRC. V triede 125 SP na Pannoniaringu zvíťazil slovenský pretekár Jaroslav Čech, ktorý je aj v čele priebežnej tabuľky. Na stupňoch víťazov ho doplnil Jozef Oravský a rumunský pretekár Adrián Ciuidea. Celkovo najúspešnejším slovenským jazdcom bol v Maďarsku Lukáš Jasenský, ktorý si 2 víťazstvami upevnil vedenie v triede Superšport, keď Maďar György Pelihe naňho stráca už 33 bodov. Všetko bolo tak, ako má byť. Musím poďakovať aj môjmu otcovi, ktorý je mechanik a ktorý všetko robil na výbornú a vyhrali sme obidva závody aj v sobotu. Sice to bolo trošku ťažšie, motorka až tak nefungovala, ale v nedeľu bolo všetko super a bolo to jednoducho fantastické, celý závod. Podobný náskok má na čele priebežného hodnotenia aj Martin Durdík v triede Superstock 600, kde ho v tabuľke stíha rovnako maďarský súper Attila Magda. Martin však z istotou vedie v slovenskom šampionáte, kde mu k istote prvenstva chýbajú už iba 3 body. Novinkou 4. kola seriálu IMRC 2013 bola účasť rumunských pretekárov, pričom rumunská strana prejavila záujem aj o ďalšiu spoluprácu s tým, že by sa v budúcnosti mohol začleniť rumunský národný šampionát práve pod krídla IMRC. Jazdci ako Robert Murešan či Ionel Pascota sú medzinárodne uznávanými osobnosťami, čo dokázali aj tento raz umiestneniami na stupňoch víťazov. Robert Murešan vyhral bezkonkurenčne po oba 2 dní triedu Superbike. Prvé preteky som mal trochu šťastie, keďže Rismajer mal haváriu. V druhých pretekoch som išiel najlepšie, ako som vedel. Tým mi veľmi dobre pripravil motorku a nakoniec všetko dopadlo najlepšie, ako mohlo. Robert Murešan sa na Pannoniaringu zaradil do seriálu IMRC 2013 úplne prvýkrát a preto nás zaujímalo, ako sa mu tento šampionát pozdáva. Všetko bolo perfektne zorganizované, časový harmonogram sedel na minútu. Ak bude možnosť, rád sa opäť zúčastním. Trieda Superstock 1000 je pre zmenu dominantou maďarského pilota Agoštona Rosívala, ktorého s odstupom nasleduje Poliak Jaroslav Chomic. Zo Slovákov v tejto triede doteraz štartoval len Radoslav Chmára. Na Pannoniaringu ho však poprvýkrát a hneď úspešne doplnil Jaroslav Kamenický, ktorý si dokonca, a to aj napriek veľkým horúčavám, doprial hneď duplovanú dávku adrenalínu, keď jazdil nielen majstrovstvá v triede Superstock, ale aj slovenský pohár triedu veterán nad 600 kubických centimetrov. Úplne super. Ten prvý závod bol taký dosť ťažký, ale tento druhý už bol pohodový. Dobre som sa cítil a úplne perfektné. No, škoda, že mi to chýbalo v tých štokových závodoch, lebo tam mi ušlo vlastne jeden miesto, tretie miesto. Sa mi pokazila rýchlostka a 2 kola dokonca som už nemohol ťahať. Mimoriadne napätá situácia je v kráľovskej triede Superbike, v ktorej je aktuálne vo vedení Slovák Vladimír Ruža. Jeho náskok na Maďara Rismajera je však už iba 2 body, pričom úplne bez šancí nie je ani ďalší Maďar Juhás.
Vlado Rúža však už v tomto momente má istý titul v majstrovstvách Slovenska, kde má 51-bodový náskok na neustále sa zlepšujúceho Laca Miklánka. Súčasťou seriálu IMRC 2013 je aj slovenský pohár. Tu v triede 600 kubických centimetrov síce od začiatku kráľuje Ján Fizeľ, teraz však bojoval s technickými problémami a tak sa podarilo prvýkrát zvíťaziť Patrikovi Žákovi. V konečnom dôsledku príjemné veľmi, napriek trošku vlastne nešťastiu súperom. Takže výborný čas, spravil som si teda svoj maximálny najrýchlejší čas 2:05 na tomto okruhu počas posledného kola v mojom závode, takže som veľmi spokojný a v podstate som to nečakal, že to takto skončí, ako skončilo. Takže. Pre Fizeľa tento raz zostalo až 3. miesto, keď druhý skončil Pavol Grman. V triede na 600 kubických centimetrov v slovenskom pohári sa žiadny zázrak nekonal. Andrej Hudec potvrdil rolu favorita, i keď vydýchnuť si nemôže. Martin Sekera je mu v tabuľke stále na dohľad. Veľká spokojnosť. Dobré časy, teplo dobre. Nebol dážď, tak je vynikajúce. Medzi veteránmi sa víťazstvom do hry o celkové prvenstvo vrátil už spomínaný Jaroslav Kamenický, ktorý pre poruchu na podujatí v Brne má stále čo doháňať. Na čele medzinárodného hodnotenia je Zbyněk Čech, medzi Slovákmi Juraj Knezovič. Štvrté kolo seriálu IMRC 2013 zároveň načalo jeho druhú tohtoročnú polovicu. Ako všetci dobre vieme, za organizovaním seriálu stojí agentúra Slovakia Racing pod vedením Petra Šurinu. A tak nás zaujímalo, ako je on sám spokojný s doterajším priebehom seriálu. Z mojej strany je veľmi veľká spokojnosť. V podstate v rámci prvého termínu sme začali asi so 100 jazdcov. K dnešnému dňu tu máme asi 140-145 jazdcov, ktorí sa už zúčastnili šampionátu IMRC a v podstate pridávajú sa k nám Rumúni, pridávajú sa k nám Poliaci, pridávalo sa k nám veľa Čechov, takže skutočne ten šampionát graduje, naberáme jazdcov a veľmi, veľmi skvalitňuje. Čiže sa tešíme na septembrový termín, ktorý bude na Slovakia Ringu a potom máme ešte takú novinku, že v rámci tohto termínu budeme hostiť Alpe Adriu, čiže očakávame viac ako 200, možno až 250 jazdcov na celom podujatí, na čo teda srdečne pozývam našich divákov, aby došli teda podporiť slovenských jazdcov a vlastne v rámci tohto víkendu budú obidva šampionáty, čiže bude IMRC a Alpe Adria. Samozrejme na toto spojené podujatie, ktoré odštartuje 6. až 8. septembra 2013, vás srdečne pozýva nielen jeho organizátor, ale aj my. Zatiaľ dovidenia. Uvidíme sa opäť na Slovakia Ringu. Túto reláciu vám prinášajú Inmedia, Mabonex, G3+, New a Slovakia Racing, organizátor šampionátu IMRC.